Mikuláš, ahoj. Našli sme ho. A existuje. Mama má ošumelý vzhľad, tak ju upravujem. Stále má inak naprava. No? Poďme. Čaute. Tak Čauko. sme skontrolovali predpoveď. Mala sa spraviť parádna inverzia, tak sme vyrazili na chatu pod zeleným plesom na Brnčálku. A na chate nie je Wi-Fi a nedá sa platiť kartou, takže určite si dajte hotovosť. Čiže ideme na Brnčálku. Sledujte nás do konca. Na konci bude naše klasické zhodnotenie. Takže poďme na to. A pozrite, čo máme pred sebou. Kuk! Paráda. Štíty. Štíty. Inak chystáme ešte jedno vylepšenie do videí, aby bolo Janču lepšie počuť. Idem kúpiť ešte mikrofóny a možno, že budete aj počuť, ako hubuje, keď už má dosť. Môžete sa tešiť, ja to tam dám všetko. Zimička, asi 5 stupňov, tak sa ideme vybaviť rukavicami a čiapkou. A tak to nádherne tu je. No, veru, cestička Samilát. Dáme mačky, to je sa lepšie. Všetko sa daj. Zubky. No, prichádzajú pomaličky kurať cestníku. Ideme stále po žltej, ale minule sme išli po modrej na biele pleso, to je pekná prechádzka. To treba vyskúšať a potom sa zvrtnúť na chatu pri zelenom plese. Takže to je super. To je super, ale my odtiaľto ideme na chatu pri zelenom plese. A v lete nás čaká jahňací štít, takže môžete sa tešiť na videjko. Áno. Treba dať odber, treba dať like a zvonček, nech vám to hneď pripomína. Tak po chvíľke tu máme ďalší raz cestník, skalnaté pleso
Šalviový prameň a naša chatička. Mama má ošumelý vzhľad, tak ju upravujem. Stále má inak naprava. No? Pome. No, konečne sa nám to otvorilo. Paráda. Krásny zasnežený chodníček. To je romantikus. Romantikus. No. Mamča instagramová fotí. Fotiek. Pár fotiek na Instagram. Na našom YouTube kanáli máte aj odkaz na Instagram. Keď tak choďte kúknuť. Fotky a vzdelania tam robí Janča. A, mamčo, máme tu náš cieľ. Konečne. Tam je. Že vraj si ideme dať buchtu. Ja pozývam. Mama pozýva A ty platíš. a ja platím. Uvidíme, práve, že je dobrá. Tak, Že vraj najlepšia. dneska si dáme. Ako tieto zimné podmienky sú super, mne sa to strašne ľúbi. Lebo keď človek chodí len letné a jesenné túry, tak na toto není zvyknutý, jak to krásne vrzga pod nohami. Ale je to super. Hej, zase niečo nemám. Si to vyskúšať. Mikuláš, ahoj. Hovorila, že sme si mali zobrať čiapky.
Mamča má riadnu buchu. Našli sme ho. A existuje? Ešte, že vie niekto spievať. Krásne. Ja prejdem. Ďakujeme, krásne. Môžeme si dať s nami fotku? No pravda, že môžete. Urobíte nám fotku, Musíte spievať. Ja musím ísť. Čert, že či idem do pekla s ním. Nie, ponáhľam sa domov. No, pekné. Hej, dobre. Takže, hodnotenie, ktoré som vám slúbil ráno. Prešli sme 15,83 km za 4,33 a celkové stúpanie 613 metrov. Brnčalka fajn, bez nesmekov by sme to nedali, lebo je kopu ľadu tu na príspodku a hore už bol Šmykalo sneh sa, a no. šmykalo sa, zle sa išlo, takže Jeden krok dopredu, jeden dozadu. no tak proste. A neviem, či sme nezabudli aj tú buchtu okomentovať, čo sme si dali. Tá bola vynikajúca s takým čučoretkovým džemom. Ale akože stačila nám jedna na polku, lebo No. bola fakt obrovská. Ešte teraz ju cítim tuto v žalúdku, aká bola veľká. Ako zjedli sme to, výborná. Určite vyskúšajte, ale fakt, že na polku stačí. Ja ostanem od teraz už iba pri tých polievkach. Takže zatiaľ. Čau, Brnčalka.